Krásnu sobotu vám prajem. No, ja som sa pokúšala toto video urobiť nie naživo, ale takže ho nahrám a potom ho vlastne dám na YouTube. Snažila som sa to spraviť vonku, ale dnes to moc nešlo, pretože náš psík bol stále prítomný a vchádzal do toho. Tak som sa nakoniec rozhodla, že ho urobím takto naživo a potom ho dám na YouTube. Takže počkám si, či sa nám podarí opäť spojiť. Ale vidím, že postupne sa prihlásujete. Tú tému pre toto mandlové kapučino som si zvolila takú, ktorá mi dnes v tento mocný deň kod dňa 887, dnes tá osmička, práve tá rovnováha, harmónia, harmonizácia mužského a ženského princípu. Tak som si zvolila preto, lebo mi prosto tento vnem prišiel, keď sme boli dnes ráno na takej dosť skorej prechádzke u nás v lese. A prišlo mi to ako veľmi silná, veľmi mocná téma pre toto obdobie, kedy sa ako keby naozaj tak vyľaďujeme v tých energiách. Beatka, ahoj, zdravím ťa. Takže ma asi vidíte a počujete, keď píšete, super. A je to téma, ktorá je prosto veľmi často teraz omielaná, prepieraná a tak ďalej. Ale my sme kráčali vlastne tým lesom a môj muž držal, alebo niesol na vlém nosiči naše bábätko dvojmesačné, nášho synčeka. A ja som sa pri tej obrovskej nehe a takej tej zároveň ochrannej energii, ale veľmi jemnej, ktorá z nich vyžarovala, zamyslela nad tým, že aké je to úžasné a zároveň aj nad tým, že ako je to možné. Pretože môj muž je naozaj typický muž, čiže má súťaživú energiu v sebe, potrebuje dosahovať a čo najlepšie výsledky, prosto naozaj mu robí dobre, keď cíti, že je z neho cíti tá sila, tá pevnosť, odolnosť, niekedy tvrdosť, prosto podľa toho, v akej situácii sa on nachádza alebo sa nachádzame. A napriek tomu, alebo teda možno práve preto, že má doplnenú túto energiu v sebe, tak keď je to potrebné, je veľmi, veľmi citový, veľmi, má v sebe naozaj veľmi, veľmi takú tú nehu, až takú tú takú jemnú, až nehmatateľnú energiu, ale veľmi citeľnú. A uvedomila som si, keďže ja som štvorka životné číslo, čo je cisár, v energie cisára, čiže práve tá mužská pevnosť, tá energia, ako veľmi dlho som s týmto bojovala, ako dlho som sa vlastne tým mužom chcela vo svojom živote vyrovnať, chcela som byť tá, ktorá rozhodovala stále, ktorá mala pravdu, ktorá bola v takej tej sile, ktorá bola v tom, že viedla neustále a ktorá si chcela celú zodpovednosť zobrať na seba, naozaj, ktorá jednoducho potrebovala byť vždy videná a vždy prvá. Beatka, tak potom, ak aj ty si štvorka, tak asi vieš, že o čom hovorím. A s tým, že je to veľmi zaujímavé, keď sa naozaj žena narodí s tým životným číslom štvorky, s tým cisárom, lebo počas života si vždy priťahuje veľmi silných mužov, veľmi silných, ktorí môžu vyzerať na prvý pohľad možno aj také, ako že máme s nimi trampoty, ale je to práve preto, lebo sa im chceme vyrovnať, alebo prosto chceme rozmýšľať a konať a žiť ako tá mužská energia. Ale nie je to len pri ženách, ktoré tú štvorku majú, je to aj pri ženách všetkých ostatných, ktoré sa označujú za ambiciózne, moderné, nezávislé a tak ďalej. No, ono je ťažko byť nezávislá, keď ste žena, keďže mi sa veľmi pozdáva tá energia a tá teória alebo vysvetlenie, že mužský princíp je ja, a ženský princíp znamená ty, alebo my, alebo vy, čiže to množné číslo. A keď si uvedomíte, že koľko rokov, aké veľké, veľké obdobie už vlastne sa snažíme s tými mužmi bojovať. A ja milujem Coco Chanel, ale v podstate od tých jej nohavíc a od toho celého veľkého boomu, potom toho boomu tých feministických energií a tak ďalej, tak vlastne sme začali sa snažiť, tam nešlo až tak o ženskosť, tam išlo o vyrovnanie sa mužom. Dáva to zmysel, keďže veľmi dlho to bolo nastavené v tej patriarchálnej spoločnosti tak, že
že tie ženy strádali a sú aj teraz oblasti, kde ešte to vyrovnanie naozaj nastáva. Ale už sme asi pochopili, že to vyrovnanie nemusí nastávať v tejto chvíli silovosťou, výbojom, bojom, ale nastáva iným spôsobom. A ja som sa dnes zamyslela nad tým, že aký je to spôsob, že aká je vlastne teda úloha ženy, keď mužovi z môjho pohľadu naozaj patrí to, aby bol prosto ten vodca, ten viditeľný, ten silnejší na tej fyzickej úrovni. A ja som si uvedomila, že aké to je, že keď muž má dopriatú túto energiu, čiže nemá nemusí o ňu bojovať v tom partnerstve, alebo prosto aj keď je to syna, matka, hej, že prosto mu je dopriaté, aby bol ten, ktorý je ten výraznejší v tej fyzickej forme, tak tá žena má priestor na to, aby vytvárala tú najgeniálnejšiu energiu, na to, aby sa cítili všetci tí vrátane nej veľmi príjemne. Čiže ten mužský princíp v nás, alebo ten muž z môjho pohľadu naozaj je v harmónii vtedy, keď má tú najväčšiu silu, viditeľnosť a zabezpečí tú najlepšiu formu, najvyššiu formu toho bytia, a tá žena tomu dodá tú najlepšiu energiu, aby sa všetci cítili vrátane nej najlepšie, ako je len možné v tom spojení, v tej rodine, alebo to môže byť aj v práci, v tvorení a tak ďalej. A naozaj som o tom presvedčená, lebo to zažívam, že pokiaľ nešliepeme tým mužom po petách a nechceme ich dať dole a nechceme bojovať o pozície a nechceme prosto ich mať navrch v tej mužskej energii, tak oni sa tak nabažia toho všetkého, že sú tak silní v sebe a cítia tú silu, že potom naozaj môžu chrániť, brániť a akýmkoľvek spôsobom zastrešovať ten pocit bezpečia v rodine práve cez tú nehu, cez tú jemnosť. Ale pokiaľ neustále musia byť v nejakom boji a v nejakom súboji s nami, tak tam bude ten boj a súboj. Takže tam tá jemnosť a neha ani nemá kde prísť, pretože mužský princíp, keď je v ohrození, tak zatvrdne. Zatvrdne a ide do útoku. Ženský princíp, keď je v ohrození, tak sa ako keby rozstaví a sťahuje sa. A tá harmonizácia, alebo v tej harmónii, keď sa nachádzame, tak je to veľmi veľmi krásne sledovať, ako sa vzájomne v podstate priťahujú tie najväčšie slabiny a tie najväčšie sily týchto dvoch protipólov, týchto dvoch princípov. Preto z môjho pohľadu, keď som si uvedomila, akou cestou som prešla a ako mi je teraz už dobre, keď nie som tá najviditeľnejšia, tá, ktorá nemá stále tú silovú prevahu, tá, ktorá nemá všetko pod kontrolou, že aké je to príjemne uvoľňujúce a ako je mi dobre v podstate aj nechať stále v tých kľúčových veciach tú možnosť, aby aj ten môj partner prosto sa rozhodol a hej, keď je to také niečo, kde vlastne on tú silovosť už cíti, alebo tú silu, tú istotu, tak je to veľmi, veľmi príjemné žiť. Je to o mnoho príjemnejšie, ako mať pravdu. Žiť pre mňa, ja som porozumela tomu, že v mojom prípade, v mojom živote, ja chcem vás naozaj tým možno opäť len inšpirovať, ako vždy pri týchto mandlových kapučinách alebo akýchkoľvek príspevkoch, ktoré nájdete na mojich stránkach alebo prosto aj na tomto YouTube kanáli, na YouTube kanáli Duša ženy. A je to len inšpirácia a ja to cítim prosto tak, že je mi veľmi príjemne, keď nie je celá zodpovednosť a celá tá ťarcha hmoty na mne, ale môžem plynúť a vytvárať tú energiu v tom, čo ten môj muž často rozhodne alebo aký smer udá. Nie je to o tom, že by to bolo 100% u ňoho a u mňa nič. Je to samozrejme aj závisto aj od povahy tých rozhodnutí alebo od povahy tých aktivít, o ktorých hovorím. Ale ja teda vychádzam zo seba a boli roky a bolo tých rokov naozaj dosť, kedy som nedokázala absolútne akceptovať, že ten môj partner alebo prosto muž po mojom boku by mohol niečo vedieť tak dobre a tak kvalitne alebo tak rýchlo alebo tak efektívne ako ja. A aj som mala tendenciu priťahovať si mužov, ktorí boli submisívni do toho môjho života. Navonok submisívni. Čiže tam sa potom často otváral ten vzorec matka-syn, ktorý je veľmi destruktívny už v rámci vzťahu ako takého, v rámci sexuality, v rámci vzájomného rešpektu. Môže tam vzniknúť strach alebo opovrhnutie, ale už tam nie je prosto ten prirodzený rešpekt, ten obdiv, to,
to prenádherné, ktoré vidíte v tom mužovi, keď sa neho pozeráte a cítite tú zamilovanosť neustále, aj keď teraz nemyslím tú chemickú zamilovanosť, ale to, keď ho vnímate v tej jeho sile, je to prekrásne. Akurát je potrebné vlastne zložiť štít a meč, aby ste mohli vidieť cez tú svoju výzbroj. Aj tie jeho úžasné kvality, aj tie jeho naozaj tú jeho pevnosť a istotu. A nie som si istá, či je práve tento deň, pretože dnes je 8-8-7 kód dňa, hej, a to je práve to, že tá nádherná sila, ktorá v tej osmičke je, tak je práve vtedy je aktívna, keď sme v rovnováhe. Čiže keď ten mužský a ženský princíp je v rovnováhe. Je to energia sexuality. Nie je to úplne, že o mužovi a o žene, ale o rovnováhe a o harmónii. Ten za energie dnešného dňa. U mňa sa to otvorilo práve v tejto téme. Poďme harmonizovať svojho vnútorného muža a vnútornú ženu. Pretože väčšina z nás ešte stále, ale stále je to lepšie a lepšie, ale keď to sledujem takto, ako keby som to mala zovšeobecniť, tak nás žien máme stále v sebe veľmi aktivovaný ten mužský princíp, ktorý musí vykonávať, musí zabezpečiť, musí stihnúť, musí byť na neviem ktorom mieste a tak ďalej, ale zároveň si za to potom aj vyžaduje buď vďaku, alebo nejaké právo veta, právo toho, že má pod kontrolou, právo toho, že môže rozhodnúť, môže riadiť. Ja si myslím, že je to unavujúce pre ženu, že žena sa rozhoduje cez intuíciu, rozhoduje sa cez to, že vyžaruje nejakú energiu a ten muž to rozhodnutie potom dá v tej fyzickej forme a je to krásna súhra, je to krásna symbióza, až symfónia tých energií alebo taký energický ohňostroj. Ak vám to dáva zmysel, skúste sa možno tiež zamyslieť, že ako to máte vo svojich životoch. Či už táto téma je pre vás uzavretá, pretože viem, že veľa z nás s ňou pracuje už veľmi dlho. Či ste sa s ňou teraz možno len stretli poprvýkrát, či sa vás opäť dotýka možno nejakým intenzívnejším spôsobom, ako to bolo doteraz. Možno vám to naozaj bude tiež dávať zmysel, ale mne teda dalo najväčší zmysel asi to, keď som videla, že pokiaľ je ten mužský princíp, ten muž naozaj naplnený až do také šťavy tou akčnosťou, tým symbolom toho slnka, prosto tou žiarou, tak tou žiarou naozaj vytvára potom nehu voči svojej partnerke, voči svojim deťom. Ak je tam ten pocit, že musí bojovať, a ten pocit nemusí byť spôsobený nami, on sa môže prenášať prosto z minulosti, tak je to neustály pocit toho strehu, hej, toho, tej tvrdosti, toho zaútočiť, keď bude treba, alebo brániť sa, keď bude treba. A tá cesta je pre mňa naozaj dovoliť všetkým mužom tohto sveta, aby boli silní, aby vytvárali tie fyzické formy. A tým si my vytvoríme časopriestor a energetický priestor na to, aby sme boli tie, ktoré dávajú tomu celému energiu, vôňu, farbu, nádych, a ktoré tomu prosto dávajú to fluidum, či už je to tá rodina, domácnosť, tvorenie, čokoľvek. Takže týmto som sa s vami chcela dnes podeliť o toto pozorovanie. Trošku netradične teda mandlové kapučino takto naživo, ale idem ho o chvíľočku aj stiahnuť na YouTube kanál Duša ženy a tam nájdete aj všetky ostatné, tie 4 predchádzajúce, každé úplne s inou témou, prosto tie témy takto prichádzajú, ako sa to deje, ako prídu tie vnemy. A ak ste sa inšpirovali alebo ak tomu chcete niečo povedať, pokojne či už do komentára sem alebo na ten YouTube alebo aj do správy, aby sme vlastne rozvibrovali tie energie, aby sme sa rozprávali o tých témach, ktoré sú pre všetkých, ktorí to sledujú, je to zarezonuje prosto dôležité alebo aktuálne a mohli sa tak tým zdieľaním vzájomne motivovať, inšpirovať, možno posúvať dopredu, možno si to tak zrkadliť krásne. Prajem vám ešte krásnu sobotu, neviem ako u vás, u nás je celkom príjemne, keď pod mrakom, tak vonku je fakt tak, akože chce sa nám byť vonku. Takže keď sa malinky zobudí, tak opäť pôjdeme určite ešte dnes von a užite si víkend. Aha, ešte Ivetka píše, ako sa prechádza z mužskej energie do ženskej. Ivetka, je to velikánska téma, ale poviem ti iba, čo mi napadá prvé, musíš. Mne funguje, keď dovolím si pustiť kontrolu, nemať všetko pod kontrolou a dovolím si byť zraniteľná. Toto sú asi, keby som mala takto rýchlo odpovedať,
Toto sú asi dve najjednoduchšie a zároveň najťažšie veci, ktoré ja ako žena, keď spracovávam a keď s nimi pracujem, tak z tej mužskej energie do tej ženskej sa mi prechádza ľahšie. A už vám len chcem povedať, že to neznamená, že nemáme byť vôbec mužskej energie. To nie je pravda. My máme svojho vnútorného muža. A ten má nás držať v disciplíne, v pravidelnosti, v odvahe, v ochote prosto tvoriť, v rozhodnosti o tom, čo budeme robiť so svojimi pocitmi, so svojimi myšlienkami a tak ďalej. Prosto ten vnútorný muž je úžasný a je tam a má tam svoje miesto. Ale neznamená to, že máme ním riadiť aj z toho svojho muža, alebo prosto, ktorého máme vedľa seba, alebo ten život. Čiže pre mňa tá ženská energia nahrádza tú mužskú tým, že sa strácame túžbu mať pod kontrolou, aby bolo všetko podľa našej predstavy. Nemáme tendenciu bojovať s mužmi a vyrovnať sa im v tej fyzickej silovosti a praktickosti a rýchlosti a tak ďalej. A tým, že si dovolíme byť zraniteľné. To znamená v praxi hovoriť o svojich pocitoch, prejavovať svoje pocity, pomenovávať ich, vzdávať sa svojich očakávaní, nevyžadovať a jednoducho len plynúť a tou svojou energiou vniesť tú prirodzenú túžbu toho muža postarať sa. Je to veľká téma, je to téma aj na seminári, je to téma možno na nejakú väčšiu prednášku alebo na opäť nejaké Zoom stretnutie, kde sa budeme môcť porozprávať na tieto témy. Keď bude malinký väčší, tak aj niekoľko hodinové prosto aktivity a stretnutie na túto tému určite budú opäť aktuálne a budem sa na vás v tomto tešiť. Zatiaľ len taká frčka, aby ste sa možno nad tým, ak budete mať chuť, mohli zamyslieť. Janka, zdravím aj teba do Ostravy a všetky ostatné vás pozdravujem. Majte sa krásne. Ahojte.